Milí posluchači, jak ti, kteří nás posloucháte na Spotify, tak tady je také na YouTube. Vítám vás při dalším našem podcastu a vítám i Katku. Měli jsme teď zase delší pauzu. Řeknete, Katko, proč jsme se k tomu dostali k takovéhle pauze a jak to bude vypadat do budoucna? No asi do budúcna by som bola rada, ak by vychádzali tie videá každý druhý týždeň. Lebo vnímam, že by som potrebovala viacej času spracovať jednotlivé videá, že aby ten časový rozdiel medzi videami bol taký dlhší, aby sa to všetko, čo sa okolo toho otvorí a nejak sa vo mne rozhýbe, tak aj malo čas nejak sa aj tak usadiť, aby som to vedela aj nejak spracovať. A aj zachytiť, že sa niečo udialo. Asi hlavne toto. Jo. Někteří naši posluchači říkají, jak vám to jde, jak jste suverénní, jak to jde vlastně jakoby hladce vám. Takže to tak úplně není teda. No, nie. Alebo, no určite nie. Ale ja som schopná sa dostať do taký flow, že idem, ale vtedy som viac menej tak odpojená od seba a ani neprežívam to, v čom som. Takže z toho nemám nejakú hlbokú pamäťovú stopu. Ani len robím. Uh-huh. A potom zrazu sa ocitnem v takej situácii, že ani neviem pomenovať, čo všetko som robila. A môžu to byť aj nejaké veľké veci, ozaj veľké veci, ktoré sa neudejú len tak z ničoho nič, ale ja ich neviem zachytiť vo svojom živote a neviem ich prežiť a spracovať, lebo si nedám na to taký priestor asi. Lebo opäť myslím si, že to súvisí s tým, že proste to sú aj nejaké dobré veci a asi nejak nepriamo si nedovolím si to prežiť to dobré, lebo je to dobré. Co dobrého vlastně je z těch videí, nebo co vy si z toho vytahujete dobrýho pro sebe? No, ja vnímam, že aj pre mňa to je taký obrovský posun takto rozprávať, lebo tí, ktorí ma poznajú osobne, tak vedia, že ja o sebe moc nerozprávam, alebo aj keď, tak to ide von veľmi pomaly, veľmi ťažko. A nejak pri týchto podcastoch, videách a počas toho nahrávania moja hlava nezačína rozmýšľať nad tým, že to bude počuť x ľudí, ale moja hlava to vníma tak, že sa rozprávame my dvaja. A tým pádom tu odznejú aj také veci, ktoré by som, alebo ľahšie dokážem vypovedať také veci. Ľahšie dokážem vypovedať niektoré veci. A toto aj ja vnímam ako niečo pozitívne aj pre mňa. A aj skrz vás dostávam nejaké spätné väzby od obetí a aj s niektorými obeťmi aj ja mám nejaký kontakt a dávajú mi spätnú väzbu, že im to pomáha. To mi dáva, v tom cítim aj takú zodpovednosť, že ak im to pomáha, tak v tom chcem pokračovať a chcem to robiť, chcem o tom rozprávať. Kdyby to nikomu nepomáhalo, nikomu jinému, pomáhalo by to vám, tyhle rozhovory nějak? No, určitě ano. Ano. Dokázala byste ještě víc specifikovat vlastně, jako v čem vám pomáhá to, že ty věci říkáte, nebo
No áno, lebo veď už tu boli také videá, napríklad, keď sme sa rozprávali o modlitbe alebo o mojom vzťahu s Bohom, tak vlastne tam som mala viackrát také aha momenty, že tým, že my si nedohadujeme dopredu, že o čom sa budeme rozprávať, tak vlastne moja hlava nemá na to priestor sa na to nejak extra pripraviť a rozanalýzovať, že čo budem a čo nebudem a čo môžem a čo nemôžem povedať, ale že asi v takej pravde poviem to, čo tam skutočne je. A tým pádom, no určite, keď sme sa rozprávali o tom vzťahu s Bohom, tak ja som tam vypovedala také veci, ktoré som nemala predtým uchopené. Takže v tomto už určite áno. A počuť no ako rozmýšľať nad niečím rozmýšľať nad niečím v hlave a povedať si to takto v hlave, je to úplne iné, keď tomu človek dá aj hlas a počuje seba. To je niekedy extrémne ťažké a aj oveľa živšie a oveľa bližšie, že sa s tým už, v tom mi už je jasnejšie, že ide o mňa. Vy ještě vlastně posloucháte znovu vždycky to, co natočíme, že jo, protože já to nějakým způsobem pak v postprodukci se snažím taky trošku zkrátit někdy ty pauzy, aby to posluchači neměli složitý to poslouchat, že jo, někdy máte, když vlastně začnete mluvit, nebo i v té řeči, tu už jsme také zmiňovali, že jo, tak nebo když se tam do toho někdo zamotáme, třeba já, že se zabrblám, což že jo, nejsem profesionální moderátor, takže nemluvím úplně dobře, tak to taky vystřihávám někdy. Jaký to je? Takhle se vlastně pak ještě poslouchat, protože jste říkala, že to je vlastně, že to dělá, že to je jiný, než když to máte jenom v hlavě, pak to říkáte a slyšíte se, no ale pak to třeba posloucháte 2x, 3x. Co s váma dělá se takhle slyšet znovu a znovu povídat o těch věcech? No, počuť seba pre mňa je hrozný pocit. Uh-huh. No, nemám rada svoj hlas, ako počuť svoj hlas, to určite nie. Ale ale je, na druhej strane je to aj dobré. Má to aj také pozitívne, má to aj tú pozitívnu stranu, že sa k tomu, čo som povedala, alebo ten reťaz, myšlienkový reťaz vlastne môžem si to ešte raz vypočuť a vrátiť sa k tomu, lebo opäť by som spomenula ten vzťah s Bohom. Vlastne to sú také hlboké veci, že keď sme dokončili ten rozhovor, tak ja som mala z toho len nejaký pocit, ale že čo všetko som povedala, nejak konkrétne, tak to som si ani nepamätala. Ale takto, tým pádom, že je to na videu, tak si to môžem ešte raz si vypočuť a možno to zobrať niekedy, no neviem, či toto konkrétne, ale niektoré časti do terapie, alebo napríklad túto časť, ak by som mala niekoho na duchovné vedenie, tak k nemu, alebo k nej. Hlavne toto asi, že sa k tomu viem vrátiť. Jaký to je, když se to má pak vypustit pro vás, to video? Máte z toho nervy? Čekáte netrpělivě na reakce? Nebo i zapomenete na to, že vlastně vyjde nový video? No to určite v takej fáze nie som, že by som na to zabudla. Že no určite to už není také ako pri prvom videu. Ako to prvé, druhé, tretie, to bol ešte extrémny stres. Ale stále je to stres a stále je to také, že no, či som to povedala dobre, či
či to aj tí druhí pochopia tak, ako som to myslela ja. Alebo že proste tým, čo som povedala, či som nespravila nejaký prešlap voči môjmu okoliu, voči Bohu, voči sebe, lebo to asi všetko okolo, to súvisí aj so mnou, proste aj na mňa má nejaký dopad. Takže, no, je to aj veľký stres. Jak byste, nebo jak nad tím přemýšlíte, že byste mohla šlápnout vedle vůči lidem kolem sebe, vůči Bohu a vůči sobě? No, že ja by som nechcela, aby z týchto videí bol nejaký bulvár. Že aby uchopili, že tí, ktorí to počúvajú, že aby z toho uchopili len nejaké, že aha, toto sa jej stalo a takáto zlá je cirkev a že takíto sú kňazi. Ja som do toho nešla takýmto zámerom. No a hlavne toto, áno, že asi mám v sebe taký strach, že jednak či to moje okolie, či s tým, čo hovorím, či neurazím niekoho v mojom okolí, alebo či im nevytvorím nejaké problémy vlastne, lebo veď skrzo mňa môžu spoznať aj ich a tak vlastne aj oni sú nejak súčasťou toho môjho príbehu. Určite by som im nechcela nejako skrz toto im ublížiť, len je to veľmi ťažké nehovoriť o nich a tak proste vysvetľovať to všetko, čo sa dialo, alebo ako som sa ja v tom cítila, čo som prežívala, tak vlastne je ťažké nespomenúť to okolie. Brzdí vás to vlastně teda nějak jako vyjadřovat úplně všechno, co byste chtěla říct? No, určite áno. Určite áno. Lebo ako vysvetliť, dovysvetľovať sa všetko dá podľa mňa. No, určite, lebo aj to, že ako sa to okolie zachovalo, to má nejaký dôvod. A to by bolo aj edukatívne, aj podľa mňa pre ľudí počuť to, že prečo to okolie pravdepodobne prečo tak reagovalo. A zabudla som, čo ste sa pýtali. Jestli vás to brzdí, vlastně tyhle ty ohledy, který máte vůči lidem, kteří jsou součástí toho příběhu. Áno. Tím teda myslím, když se to dělo vlastně, ale vlastně teďkon toho příběhu, toho, jak s tím pracujete, jak se vám daří se z toho dostávat ven. Áno, že to nezahrania len tých ľudí, ktorých som mala okolo seba vtedy, keď to zneužívanie prebiehalo, ale že zahrania to aj tých ľudí, s ktorými som v kontakte teraz. Takže je to všeobecne ako v celku je to veľmi citlivá téma. Takže sa o tom ako viem, že aj pre ostatných akože sa o tom rozpráva ťažko. A že je to také, akože je veľmi tenký ten ľad, že čo ešte áno a čo nie. A že prečo áno a prečo nie. Jak řešíte tyhle dilemata? No pre mňa je to podľa mňa aj v tom také ťažšie, že ja viem, moja hlava vie obhájiť aj to jedno, aj to druhé. A veľmi ťažko nachádzam v tom taký balans, že tak teraz, ktorá strana je silnejšia, ktorá je v prevahe. Takže veľakrát sa pýtam, vypýtam si radu od nejakých známych
a potom na základě toho. Jenom přemýšlím nad jednou věcí, jestli vlastně nějakým způsobem ten ohled na to okolí vlastně, nebo ohled na okolí, nebyl vlastně taky součástí toho, co vlastně vám bránilo třeba o tom, co ten pachatel dělá, mluvit, protože jste se dokázala možná taky vybalancovat ty věci. Jestli tohle hájení toho okolí není vlastně nějakým způsobem trošku taky za tím, proč třeba možná oběti vlastně jako nevídou ven s tím, co se děje a co se dělo, že vlastně to a možná to brání třeba i porozumění tomu, co je za tím vším, proč se ty věci staly a proč možná to okolí taky občas si říká, no jo, nějak to smysl dává, ale nějak taky ne. No tak z tohto pohľadu áno. Áno, ale aj to je pravda, že to okolie, ktoré nejak reaguje teraz na moje videá, tak vlastne ja verím tomu a som presvedčená, že proste v tom oni ma chcú ako chrániť v tom celom. Že aby vyšlo von len to, čo je ešte pre mňa ako bezpečné. Len tu je asi tá tenká hranica toho, že čo je bezpečné ešte pre mňa a čo už nie. A toto je asi len na mne, že lebo ja by som mohla, jasné, že by som mohla hocikedy výjsť, nemať tu meno Katka, ale mať tu svoje meno a nemať rozmazaný svoj obraz, ale mať tu vlastne svoju tvár, reálnu tvár. Mohla by som, ale myslím si, že ešte nemám na to, aby som toto spravila, tak si potrebujem vybudovať takú veľmi, veľmi silnú ochrannú sieť okolo seba. Lebo zostať v tom sama potom nejak a nejak uniesť tú reakciu okolia sama, to si neviem predstaviť. To sa nedá. To človek sám neuniesie. Na to potrebuje mať ľudí okolo seba, ktorí ho podržia v tom celom a ochrania v tom celom. Ale ja pritom mám niekedy také chvíľky a to áno. Tí, ktorí sú blízko mňa, tak vedia, že niekedy mám také chvíľky, že veď ja to už ako sa do tohto už nezmestím a chcem ísť tým von. Že nejak sa v tom už necítim takto dobre. Ale to je len také chvíľkové emočné, ktoré je dobré, lebo mi to dáva niečo, ako chce mi dávať na vedomie, že môžeš už nad tým rozmýšľať. Ale musím do toho vtiahnuť aj to racionálne, ktoré veď keď ide o niekoho druhého, tak ako najprv rozmýšľam hlavou. Ale no. A toto takto cieľenie do toho ja musím vtiahnuť, že tak halo, tak daj si stop, lebo áno, ako výjsť von s menom, s tvárou, to sa dá za 3 sekundy. Ale čo potom? Takže můžeme počítat, že možná někdy v budoucnu, nevíme kdy a jak, ale že z té kukly vlastně se z Katky vyloupne někdo, kdo už půjde s jménem ven, ale že vlastně tohle je nějaký proces, který asi bude trvat a
A asi to i znamená to, že některé věci, které dneska zní a o kterých mluvíte, tak o nich třeba v budoucnu budete mluvit ještě třeba s větším a hlubším porozuměním možná, nebo s lepším vysvětlením, protože tam budete moct dodávat ještě nějaký další informace? No, ja áno, že mám v sebe niečo, čo by už skutočne chcelo ísť von. Neviem, či by som vtedy dokázala, alebo či by som chcela vlastne všetky tie detaily rozprávať, lebo to sú veľmi hlboké veci. A niektoré veci sú vlastne také, že môžem ich dovysvetľovať celé dni, ale aj tak viem na to nejaké šablónové reakcie, že ako by reagovali ľudia, ktorí by to počuli, že proste by obviňovali tohoto. A to nechcem. Lebo viem, že prečo sa tí ľudia vtedy tak a tak zachovali. Možno by som chcela, možno by do budúcna, že proste spraviť nejaké video o tom, že ako to okolie reaguje a prečo tak reaguje. A že ako by možno mohlo reagovať, ale s tým nejakým takým aj určitým porozumením toho, že prečo vtedy tak a tak reagovali. Kdybyste měla na závěr říct, tak vlastně co by pro vás bylo prostředí, do kterého byste tohle všechno mohla vníst? Co byste chtěla, aby lidi dělali, když budete vyprávět o konkrétních lidech, vysvětlovat možná nějaký větší detaily toho, co se dělo, proč vy jste tak reagovala? Vy říkáte v podstatě, aby nesoudili. Je to tak? Áno. Asi, aby predtým, než by dačo povedali, predtým, než by hneď ako z hurta, z emócií zareagovali, tak vlastne, aby si to prešli tak v hlave, že no dobre, tak ale že možno sa to dialo pred x rokmi, keď sa o týchto veciach vôbec nerozprávalo. Alebo že proste, no že ako by som, no to je to, že chcela som povedať, že no ako by som sa zachovala ja v tej situácii. Ale toto je také ťažké, lebo my veľmi ľahko dokážeme povedať, že no ale veď ja by som sa úplne inak zachovala. No nie, lebo som nebola v tej situácii. Keď už, tak áno, mám už nejaký nárok povedať si, že možno takto by som sa zachovala. Ale aj to je také, že každá tá situácia je jedinečná a má svoje špecifické takže asi toto, aby nesúdili a aby si to premysleli, čo chcú povedať, ale aby aj povedali, aby sa pýtali. Keď im tam niečo není jasné, tak nech z toho vznikne nejaká komunikácia, nech si nedotvárajú nejakú vlastnú realitu. Ale keď v niečom mám neistotu, niečo mi je také hmlisté, tak je dovolené pýtať sa. A potom už je na mne, čím odpoviem a či mám silu neodpovedať. No to je druhá otázka. Jo. Máte někdy strach, že řeknete víc, než byste měla? To určite, áno. Lebo keď ja sa dostanem do toho flowu, čo som povedala, tak ja som taká, že buď nedôverujem a nepoviem nič, alebo dôverujem a poviem všetko do detailov, všetko. A potom len tak stojím, že veď, čo som povedala, alebo veď je to človek, ktorého možno ani nepoznám vôbec, ani by o tých veciach ani nemal vedieť, lebo veď na čo. Díky, Katko, za dnešní rozhovor. Příští díle budeme pokračovat dál zase k dalším tématům a
Já vás jen poprosím, pokud vám přijdou tyhle videa, tyhle rozhovory nějak užiteční, abyste je lajkovali, abyste sdíleli to video, abyste odebírali kanál, protože tím živíte vlastně ty algoritmy YouTube a to video se dál šíří. Můžete nás poslouchat také na Spotify a těšíme se na vás v dalším dílu. Díky.